to je za psisko? Neviem, našiel som ho. Volám sa Bobby, kopem hroby, prenášam rôzne choroby. Račucham zadky, lížem zvratky a k tomu žerem podpátky. Dneska sa vyštím na chodníčku, potom čo sprzním babičku. Lížem si kuľky v tmavom rožku, nakadím vám na rohočku. Nechcel som skýtať žiadnu kuľku a tak som ušiel z útulku. Ja nechcem skončiť v tmavom vreci, ale na vašom koberci. Mami, necháme si ho. No tak áno. Yes. Merča video pozdraví na Mafianos.sk.